Takže čaute a vítajte pri novom dieli zo Skyblocku, pretože začínam odznova, pretože prvý diel, keď ste videli, tak sa trošku nepodaril. Už som skoro zase spadol, dobre, to nevadí, takže začínam odznova, snáď to teraz bude lepšie ako v minulom dieli. Pôjdem na to trošku ináč, nebudem obkopovať zo spodu, ale normálne zhora si to obkopem a snáď to pôjde ako má. Takže na začiatok vykopem strom. Klasika. Trošku nudná klasika, ale bohužiaľ tak to je. OK, čiže strom by bol, teraz musím ešte dúfať, že mi padne plank. Takže idem to takto obkopávať. Dúfam, že nespadnem. Dobre. Musím byť bližšie, lebo mi padá hlina. Ospravedlňujem sa, som trošku nachladený po tej blbej zime. Aha, už mám. OK. Hlina mi spadla. Čiže toto... dúfam, že mi spadne plank na strom. Áno, yes. Presne toto som potreboval. Sapling. Ne plank. To je jedno. OK, mal by som to vykopané. Takže ideme cobblestone generátor. Ešte možno spadne nejako, uvidíme. Čiže dáme to. Musím si to predlžiť. Sakra, musím si to predlžiť. Bude to nejak tak. Tak. Ne, sakra, zase som sa pomýlil. OK, to je jedno. Čiže... ľad. Lala. Ďalej musím postaviť strechu, lebo zase sa mi tam... aby sa mi tam zase nezamrzalo mi to. OK. Počkať, musím... crafting table. Nejaké tie styky. Rozmýšľam, môžem to zatiaľ dať sem. Aj čestku s drevom. Do čerta. Drevený krompač budem používať iba chvíľku, pretože fakt ma nebaví s ním kopať. Nakopem 3 kamene a hneď si postavím kameny. Toto by sa teraz malo celé posunúť o jedno. Dúfam, že to tak aj bude. Áno, OK. Fajn, čiže... teraz prichádza tá nudná časť kopania. OK, nemám fakt chuť kopať s týmto krompačom. Takže môžem postaviť kameny. Ešte som zabudol môj ako parťák Monomo. Takisto začal točiť Skyblock. Budeme točiť dvaja na porovnanie, komu to ide lepšie alebo niečo podobné. Lenže pri renderovaní spravil menšiu chybičku a neurobilo mu to celé, takže polka dielu sa nahrala, všimol si to, až keď to už bolo na YouTube, takže sme to zmazali a nahráva znova. Ešte dnes, zajtra by to už malo byť, takže uvidíme. Okay, takže ako prvú úlohu si dám dostať sa na tamten ostrov. To bude, myslím, že raz, dva. Takmer. Tento diel nebude veľmi dlhý, nemám veľa času teraz. A to je všetko. Proste to bude trošku kratší diel.
okolo tých 15 minút. ...28 kameňami asi nebude stačiť, čo? Uvidíme. Fú, skoro som spadol. Nemám chuť padať. OK. Takže... ideme na to. Ešte som skoro zabudol dneska, alebo zajtra. Proste po tomto videu hneď idem točiť informačku. Takisto aj Monomo. Budeme točiť proste čo a ako, čo budeme... Proste tam sa dozviete nejaké veci. Proste informačka, klasika, takže... určite nás podporujte ďalej. Ešte sa len rozbiehame, ale... bude to lepšie. OK, kameň mi došiel. Ešte nie som ani v polke cesty. Zase prichádza tá nudná časť kopania. Toto budem asi kopať off-screen, teda mimo natáčania, lebo zbytočne je to zabíjanie času na kamerovaní, takže tak. Oupa. OK, žijem. Ne! Dobre. OK, môžem ísť ďalej. Nie, do čerta. Yes, žijem, dobre. Som trošku ťarbavý, už ste si to mohli všimnúť. 16 kameňa, dúfam, že bude stačiť. Asi nie. No, nebude mi stačiť do pekla. Potom postavíme z kameňa spodok, teda základ nášho ostrovčeka, pretože z hliny je to blbé a hlinu nám potom bude treba na pestovanie. Do čerta. Čo to bolo? Točíme okolo tých 8 minút, takže ešte asi raz toľko. Uvidíme. Pri ďalšom dieli už budem mať niečo nakopané, budem kopať off-screen, aby opäť neboli takéto suché a nudné scény. Ne, toto pekla. To som na to zabudol. Budú sa mi tam teraz asi spawnovať mobovia. Teda prišeli. OK, kašlem na to. Idem postaviť základ z kameňa. Kým môžem. Ale, to som tiež veľmi dobre nevymyslel. Bude mi to padať dole, keď to budem chcieť obkopať. Ako to urobím. Vlastne v podstate môžem podkopávať sa mám tu nemôžem spraviť tú istú chybu, čo v prvom dieli. Na toto si musím dať pozor. Alebo to spravím jednoduchšie. Celé to dám pod kameň a mám pokoj. Nie. Dobre, kľud, žijem. Pre istotu si idem odložiť hlinu aj krompač, pretože keby som spadol, tak kameň naťažím, ale hlinu veľmi nie. Takže... Ne, kameň potrebujem. Hlinu, krompač tiež. Môžem ísť. Mám málo kameňa, nechce sa mi... sakra. OK, čiže celé to musím
Tak nejak by to mohlo vyzerať. Ne, žijem. Ach, bože. Do pekla. Toto je fakt blbá časť, nemám to rád. Podkopávanie a podstavávanie. Ale musím to urobiť. OK, potrebujem ďalší kameň. Vyničím krompáč, ešte tu dostávam a pomaličky ukončíme prvý diel. A práve mi zvoní mobil. Nechcem to prerušovať, takže nezdvíham. Snáď to nie je nič súrne. Zistím o chvíľku. Čo už? A zvoní. Stále zvoní. A dozvonil, máme pokoj. Mal som tichý, takže ste to asi určite nepočuli. Takže to je v poriadku. OK, tamto tam. Toto tu. Opa. Ako teraz? Nie. OK. Do čerta. Vidím, že vyrastol strom, to je dobré. To je dosť dobré. Poďme hore. V podstate teraz už to môžem obkopať z hora. Pardon. Nemal by byť problém. Nech mi nespadne veľa hliny dole, pretože tu potrebujem. Počkaj, teraz už myšľam, kde môžem začať kopať do čerta. OK, tu môžem. Nie, tu mám generátor. Sakra. Toto tu je? Aj, OK. Nespadne. Yes, všetko mám, to je dobré. Točíme 13 minút. Pri 15 to asi pomaličky zastavíme. Prvé diely budú trošku kratšie. Od tej 3, 4 by som začal točiť dlhšie, teda tak 20-25 minútové. Podstavím zatiaľ nechám hlinu. Keď toto môžem rozbiť, dúfam, že tu nič neporuším v toto tu radšej nie... do pekla! No, tak to je tak super. Zomrel som. Ach jo. A teraz dúfam, že ma to spavne na ostrovčeku, alebo si jednoducho prehodím game mod. A vyletím hore. To bolo zaujímavé. A tu je moja krásna vodička. Samozrejme game mod prehadzujem iba teraz, aby som nečakal 20 minút, kým ma to nahodí na ostrov. OK, nemám kameň, musím si urobiť ďalší krompáč. Opäť, blbý, drevený. Tak mi treba, som kyľavý. Čo už. No tak... V podstate to už dneska môžeme ukončiť. Ja budem off-screen kopať, ale môžete sa tešiť na informačky, aj moje, aj monomové, a taktiež jeho Skyblock. Určite podporujte, lajkujte, komentujte, odberajte a počkajte na ďalšie videá. Ďakujem, čaute.